Ahojte, moja lesná svorka. Pozdravujem vás z ďalšej zastávky našej bežeckej série pretekov Behaj lesmi. Na dnešný štart a do centra dnešného diania sme sa vyviezli lanovkou a to je vzácne. Pozor na to. Aj keď v rámci tejto série budeme ešte cestovať lanovkou, to si určite nenecháme ujsť. Dnes vás teda ale vítam na majestátnej Bachletke. Dnes nás čaká množstvo krásnych zážitkov, skvelé výkony, perfektná atmosféra, úžasné zázemie, ale veď pozrite si to sami v tejto reportáži. Všetko je pripravené, poďme na to. Šum lesa v Bachledovej doline a stovky rozžiarených detských očí. Presne takto, tou najčistejšou radosťou odštartoval náš pretekársky deň. Malé lesné mláďatá sa bez strachu pustili do boja s tatranskými chodníčkami. Na tratiach od 100 metrov až po 1 kilometr nechali celé svoje srdce. Boli to práve oni, ktorí svojou neskutočnou bojovnosťou rozprúdili energiu, ktorá nakazila celú dolinu a hnala dopredu aj dospelých. Čo sa vám páči na Behaj lesmi najviac? Že to není po betóne a je to cez prírodu. Tebe? Že to je všetko po tráve napríklad, alebo tak, že to je v prírode. A tebe sa čo najviac? Atmosféra. Budeš behať, aj keď budeš veľký? Koľko kilometrov? 150. Wow, tak my budeme držať palce, ja budem tvoja fanúšička najväčšia. Daj na to. Behať v Bachletke znamená behať srdcom. Na týchto pretekoch má totiž každý jeden krok charitatívny rozmer. Za každého jedného bežca prispievajú organizátori Behaj lesmi na charitatívny účel sumou 1 euro. Svojím dobrovoľným príspevkom môžu pomôcť aj samotní bežci. No a vďaka príspevkom pretekárov a organizátorov Behaj lesmi sa pre rodinu malej Karolínky podarilo vyzbierať krásnu sumu 1612 eur, ktorá jej pomôže v boji o kvalitnejší život. Naša lesná svorka opäť ukázala, akú obrovskú silu má jej solidarita. Ďakujeme! Nordic walking je niečo, čo sme na Behaj lesmi ešte nemali až do dnešného dňa. Ja nemôžem ani sa opýtať, že ako sa bežalo, ale ako sa walkingovalo? Tak walkingovalo, chodilo, áno. Chodilo sa veľmi dobre. Výhľady boli nádherné, naozaj prenádherné. Želala som si to, aj so synom, syn ma prebehol. A trošku som zavidela bežcom, lebo predtým som behávala aj na tejto akcii, ale kvôli zdravotným ťažkostiam vlastne som prispela aspoň takouto malou troškou a pre dobrú vec sme chodili a bežali, takže všetkým veľmi odporúčam. Tento rok je každá naša trasa charitatívna. To znamená, že za každú bežkyňu, za každého bežca, ktorí prídu na Behaj lesmi, prispiejeme 1 euro na dobrú vec, a to vďaka nadácii televízie JOJ, za ktorú tu je dnes Juraj Sušienka. Ahoj. Ahoj, pozdravujem. Tak aké to je, alebo aké máte odozvy v nadácii televízie JOJ alebo celkovo v televízii? Tak sme veľmi radi, že už 4. rokom môže televízia prostredníctvom nadácie podporiť túto akciu a konkrétne sme radi, že to má aj tento rok charitatívny rozmer, kde máme možnosť nejakým spôsobom prispieť. Dnes budeme pomáhať malej Karolinke, ktorá je tu s nami. Áno, je tu s nami Karolinka a sme veľmi radi, že nadácia vybrala tento rok Karolinku a jej rodinu, ktorá je skúšaná od narodenia množstvom chorôb a takýmto spôsobom jej môžeme nejakým spôsobom prispieť na terapie. Lenka, Karolinkina mamina, na čo budú tie vyzbierané peniažky použité? Tak vyzbierané peniažky budú určite použité na delfínovú terapiu aj na nejaké pomocky, ktoré Karolinka vlastne potrebuje. A delfinoterapia je naozaj niečo, čo jej pomôže? Viete čo, u nás to bude prvýkrát, keď vyskúšame tú delfinoterapiu. Hovorí sa, že autistom to veľmi pomáha, tak chceme aj my skúsiť, či nám to pomôže. My vám veľmi budeme držať palce a veríme teda, že sa s Karolinkou ešte uvidíme. Ďakujeme a že peniažky pomôžu. Ďakujeme veľmi pekne aj my. V stánku nášho partnera Dr. Max si môžete zmerať svoj metabolický vek. Jaro Kypro, prevádzkový riaditeľ Dr. Maxa, je tu s nami dnes. Ahoj. Ahoj. Aký máš metabolický vek? Mám o 4 roky menej ako v skutočnosti. Perfektné. To je dobre. Snažíme sa s tým niečo robiť, staráme sa o zdravý životný štýl a presne to isté sa snažíme ponúknuť aj našim pacientom a klientom. Tak to sa veľmi tešíme. Máme radosť, že ste opäť súčasťou Behaj lesmi. Veríme, že ešte dlho budete. Čo to dáva vám ako firme? Okrem toho, že vás veľmi veľa behá na tých eventoch. Ja si myslím, že ono to je kombinácia toho, starať sa aj o našich zamestnancov, ale aj ukázať našim pacientom a klientom to, že sa staráme nielen o nich v chorobe, ale aj v zdraví. O zdravý životný štýl, prevenciu
a práve účasťou na takýchto pretekoch aj oni môžu spraviť niečo zdravé pre seba. Spomínaš prevenciu, tá je veľmi dôležitá aj v rámci lekárni, že tá lekáreň už nie je len miesto, kde si prídete pre niečo, keď vás niečo bolí, ale môžete tam veľa získať a veľa sa aj dozvedieť. Presne tak, ako smerujeme tie lekárne k tomu, aby ľudia či už prišli ozaj len na konzultáciu, alebo možno v prvých podozreniach na nejaké ochorenie, alebo že sa necítia dobre, aby prišli skonzultovať s lekárnikom. Vieme už spraviť mnohé vyšetrenia, tak ako aj tu v stane, ktoré vedia napovedať to, či je potrebné ísť k lekárovi, alebo to vyriešime v rámci lekárne. Vy ste hlavnou súčasťou alebo hlavným partnerom detských behov, tak aký je na toto feedback, odozva? Veľmi dobré, ako účasť na detských behoch aj dneska bola 100%, vybukované všetky miesta. Mňa veľmi teší to, že spájame takéto rodinné podujatie, že to nie je len ten profesionálny šport, ale skutočne rodina s deťmi ide do prírody, krásne prostredie vo všetkých behoch, takže myslím, že to perfektne korešponduje s tou našou filozofiou starať sa od malých detí až po starých seniorov. Na každej našej zastávke Behaj lesmi nájdete aj naučný chodník. A tento naučný chodník vytvoril náš partner Lesy Slovenskej republiky. Laura je tu za Lesy, dobrý deň. Zdravím vás. Našla som otázku v rámci naučného chodníka, že či je dobré, keď sa v lese rúbe drevo. Aká je správna odpoveď? Veľmi to závisí od toho, že o akých lesoch sa rozprávame. Pokiaľ sú to národné parky, tak samozrejme, že tam potrebujeme udržiavať tie národné parky, ale pokiaľ sa bavíme o iných lesoch, ktoré obhospodaruje štátny podnik Lesy Slovenskej republiky, tak ide o nejaké udržateľné obhospodarovanie lesov. To znamená, že musíme napĺňať všetky funkcie lesa, teda tie environmentálne, nejaké vodozadržiavanie, produkciu obnoviteľnej suroviny dreva a samozrejme tie ekonomické a spoločenské, vďaka ktorým sme tu dneska. Tak to máme veľkú radosť, že to všetko viete tak spracovať a nespracovávate v rámci spoločnosti Lesy Slovenskej republiky len drevo, ale aj ostatné prírodné materiály a vy ich potom spracovávate do lesných pochuťok, Áno. ktoré tu naši návštevníci môžu nájsť. Čo napríklad? Tak Lesy Slovenskej republiky prinášajú od šípkovej dužiny cez rôzne vína, cez produkciu veľmi kvalitnej diviny, ktorá obsahuje veľmi veľa vitamínov, na čo sa potešia aj bežci, keďže u nás v stánku s lesníckymi pochuťkami okrem chute lesa nájdu mnoho vitamínov, ktoré ich podporia do ďalšieho behu. A nie len do brúška, ale aj na tvár napríklad, lebo videla som tam rôzne olejčeky. Áno, tento olej je veľmi špecifický tým, že má vysoký podiel vitamínu C a vitamínu E, teda pomáha proti vráskam, zároveň pomáha hydratovať našu tvár, čo je úplne geniálne v tomto počasí. Každý chceme mať, aby sme boli krásne, hydratované, takže odporúčame takýto olej. V rámci aktivít alebo možno aj nejakých pedagogických aktivít ste si čo pripravili na Bachletské pre deti? Tak dneska je tu s nami úžasná partia lesných pedagógov, ktorí pripravujú rôzne aktivity. Máme tu od spoznávania zvieratiek cez napríklad skoky, kedy si dieťa môže vlastne otestovať, ako skáče vrabec, možno nejaké iné zvieratka a dokáže tým pádom trošku spoznať tú prírodu iným spôsobom priamo cez zážitok. Takže ak vám hovoria, že skáčete ako laň, tak si to môžete prísť otestovať tu do stánku Lesov Slovenskej republiky. Husté koruny stromov, strmé tatranské stúpania a adrenalín, ktorý by sa na štartovej čiare dal krájať. To bol moment, keď sa v Bachledovej doline prebudila skutočná divočina. Na najdlhšiu, náročnú 20-kilometrovú trať s drsným horským profilom vybehlo rovných 200 odvážlivcov a hneď za nimi zaplavila lesné chodníčky populárna lesnícka desiatka. Tu si tentoraz zvolilo až 315 pretekárov. Nádhernú vlnu energie potom dotvoril Unicredit Bank rodinný beh na 5 kilometrov, ktorý prilákal neuveriteľných 323 účastníkov. Súčasťou programu bol tento rok aj nesúťažný Unicredit Bank Nordic Walking a ten ukázal, že Behaj lesmi je naozaj podujatím pre každého. Každý jeden nekompromisný kopec a každý úsmev v cieli ukázali, akú neskutočnú silu má naša lesná svorka. Bachletka, boli ste jednoducho fantastickí. Jasné. Aj medailu. Áno, áno, Je výnimočná tento rok, vieš prečo? lebo si tam môžem zasadiť stromček. Presne tak, je to živá medaila. A uvidíme ťa živého ešte na nejakej inej trati v rámci tejto série? Určite áno, túto sezónu som spával, že idem komplet všetky, takže ani jednu nevynechám. Tešíme sa, tak to má byť. Čo sa ti na dnešnom dni páči najviac? Skupinový beh a tá príroda, ten beh a ten život ohľadom toho všetkého. A prídeš aj na inú zastávku? Určite áno. Tak sa vidíme najbližšie vo Veľkej Fatre. Ďakujem pekne.
Po roku sme opäť na Bachletke v areáli Ski & Sun. Čo je nové v tomto areáli, tak to nám povie už marketingový manažér Michal Rusiniak. Ahoj. Ahoj, tak my sme veľmi radi, že zase BH Lesmy sa zastavil u nás v Bachletke. Chystáme leto, pripravujeme sa pomaličky už aj na zimu, čiže tento rok rozširujeme lyžiarsku školu z jazdovku, kde pribude takisto cez leto guľovačková dráha. Predĺžujeme a zmodernizujeme bobovú dráhu, ktorá bude spustená od začiatku augusta, takže každý rok prinesieme nejakú novinku a nový adrenalín do strediska. A nás to veľmi teší. Dnes je to nie Ski & Sun, ale skôr Run & Sun. Áno. Aké to je vidieť tu toľko ľudí pokope? Je to veľmi pekný pohľad, keď celé stredisko je plné športovcov, či sú to už mladé rodiny, starí bežci, mladí bežci, čiže je to mix športovcov. Pre nás je to krásny pohľad a sme radi, že môžeme takúto sériu takisto privítať u nás a organizovať ju v tomto krásnom prostredí. Bude Bachletka žiť športom aj po tom, ako všetci naši bežci a bežkynie dobehnú do cieľa? Určite áno, už o 2 týždne, 11.7. chystáme cyklistické preteky, Bike Challenge Bachletka, potom na jeseň máme takisto bežecké preteky, Night Run Bachletka, to znamená, že treba nás sledovať na internete, na Instagrame, všetky aktuálne informácie stále uverejňujeme a celý bohatý program tam nájdete. A ty radšej beháš alebo bicykluješ? Ja radšej bicyklujem a potom lyžujem. Na pódiu sa odovzdávajú posledné ocenenia, dohráva posledná pesnička a je na čase zhodnotiť dnešný deň. Takže Bachletka bola si perfektná a hlavne nezabudnutelná, pretože sme na bežeckých pretekoch mali Nordic Walking. Tak ďakujeme všetkým vám, ktorí ste boli súčasťou dnešného dňa a ak ste tu neboli, tak vás radi uvidíme na ďalšej zastávke. Vidíme sa 18. júla vo Veľkej Fatre, takže ako sme dnes lanovkou prišli, lanovkou odišli, tak na ďalšej zastávke lanovkou opäť prídeme a lanovkou opäť odídeme. Teším sa na vás. Ahoj, moja lesná stvorka.